Animovaný seriál Star Wars Rebels nám skončil nejakú dobu dozadu, ale tento seriál má stále obrovský dopad na celé Star Wars. Vidíme, že ovplyvnil rôzne projekty, nejaké filmy, seriály a iné materiály, no projekt, ktorý najviac ovplyvnil Star Wars Rebels je samozrejme seriál Ahsoka. Tento seriál je v podstate také pokračovanie a povedal by som kľudne aj 5. séria Rebels. Jediné, čo tak je to v hranej podobe, v centre diania je Ahsoka, ktorá nebola až taká hlavná v Rebels, ale všetky ostatné hlavné postavy sa tu vracajú. No a je to veľmi zaujímavé, pretože je to pokračovanie veľmi nečakané prejsť do takej podoby a v podstate to má aj za úlohu ukázať novým fanúšikom tieto postavy, keďže nie každý pozerá animáky. No a máme nejaké novinky, keďže vieme, že druhá séria Ahsoky sa blíži a scenárista Star Wars Rebels Henry Gilroy prehovoril práve o Rebels v podcaste Pod of Rebellion a prezradil viaceré zaujímavé informácie, na ktoré by som sa tu chcel pozrieť. A taký fun fact, ktorý povedal, a rád by som ho tu spomenul, polka budžetu Clone Wars bola v podstate budget pre Rebels, čiže to je celkom sranda, že Star Wars Rebels nemalo možno až také dobré podmienky a ja vám musím úprimne povedať, že tento seriál, keď ešte v roku 2014 začal vychádzať, tak znova začal tú moju lásku Star Wars, keďže bol to veľmi zaujímavý projekt aj cez nejaké tie svoje chybičky, tak fakt ho oceňujem a je veľmi zaujímavé, že až doteraz to má takýto dopad, takýto vplyv a máme tu stále tú Ahsoku. No ale poďme sa pozrieť na hlavnú tému tohto videa. Sabine Wren sa tiež vrátila v seriáli Ahsoka, Mandalorianka, ale tu nám mala nečakaný zvrat. Videli sme vo finále, že začala používať silu a bolo toto celé plánované. Musíme sa pozrieť na to, že Sabine nemá silu, teda nie je na silu citlivá, ale ona aj cez to, že mala takúto limitáciu, sa za 8 epizód seriálu dokázala dostať do bodu, kedy dokáže tam hádzať Ezrom pomocou sily. No a scenarista sa teda vyjadril k Sabine v seriáli Ahsoka. Povedal, že pôvodne vôbec nemala byť Jedi a počas Star Wars Rebels, keď teda robili scenáre, tak bola o tom diskusia, ale rozhodli sa to neurobiť. Prešlo im to ako linka, ktorá by pošlapala Ezrov príbeh a len by sa tu zbytočne opakovali. Je už fantastická bojovnička svojho vlastného typu a toto je overkill. Príde mu to ako zlý nápad a prekvapilo ho, že takto išli ďalej v seriáli Ahsoka. Čiže toto nám spomína scenarista Henry Gilroy, za mňa veľmi zaujímavé vyjadrenie od niekoho z toho tvorcovského tímu a celkovo aj on poukazuje na to, že toto bolo chybné rozhodnutie. Ja si tiež myslím, že to, že sa Sabine stala Jedajkou, akože záleží v akom spôsobe by bola Jedajka, ale tu kedy používa silu ako bežný Jedi, tak za mňa je to obrovská chyba. Čo sa týka Sabine, sledovali sme ju 4 série v Star Wars Rebels a tá si toho zažila veľa. Ona je Mandalorianka, je expertka na zbrane a nie len tak, že ich vie používať, ale vie ich aj vytvárať. Bola nájomná lovkyňa, pracovala pre Imperium a ona má v seriáli akože 16 rokov a zažila si toto všetko a teraz ešte, aby nebolo málo, sa stala Jedajkou. Presne ako hovorí Henry, je to overkill. Za mňa zaujímavý príbeh pre Mandalorianov je vždy Darksaber. To sme mohli vidieť u Sabine alebo čiastočne aj u Din Djarina. Povedal by som, že u toho Din Djarina to veľmi nezvládli. Ale je to oveľa lepšia linka, ako z nich urobiť len tak random Jediov, pretože Darksaber ponúka nejaké tie jedajské lekcie, ako sa práve učiť s tou zbraňou, keďže človek jej odoláva tak prirodzene, ako sme videli v prípade týchto dvoch postav a nevedia ju používať, ale zároveň to neniesie so sebou tie veci ako je sila a všetky tieto veci, ktoré sa musia vysvetliť, hej, lebo v prípade Sabine obhajiť si to, čo urobila vo finále, je fakt ťažké. No a čo sa týka Star Wars Rebels, dostali sme nejaké náznaky, čo sa týka toho, že Sabine môže používať silu. Napríklad v druhej sérii 13. epizóde sme dosledovali dopodrobná charakter Sabine, kedy išla na misiu s Kananom a sama priznala, že sa nehodí na to, aby bola Jedajka. Povedala, že jedajská filozofia nie je pre ňu, na čo Kanan len s vtipom odvetil, že preto boli Jedajovia a Mandaloriani vo vojne. A máme tu aj tretiu sériu Star Wars Rebels, kde je to asi najviac naznačené počas epizódy Trials of the Darksaber, čo je jedna z tých najlepších epizód, kedy sa práve Sabine učí používať Darksaber, ale má tam veľký osobný konflikt. Keď sa Kanan baví s Herou o tom, ako ju práve Kanan trénuje, tak Hera spomína, že
Ide na ňu inak ako na Ezru a len preto, že nemá silu. Ale Kanan povie, že to nie je pravda, keďže sila sa nachádza v každej živej bytosti, ale človek tomu musí byť otvorený a Sabine je zablokovaná. Mohlo to niečo naznačiť, že celý čas je tu na Sabine zablokovaná a taktiež aj z začiatku seriálu Ahsoka a preto nevie používať silu? Môže byť Sabine na silu citlivá? Ja si myslím, že hlavne túto tému vyťahli preto, lebo vieme už od originálnej trilógie, že sila je v každej živej bytosti, len nie každý je na silu citlivý tak, aby ju vedel používať. A práve minulo Sabine je spomínaná kvôli tomu, že je to bráni naučiť sa zachádzať s Darksaberom, keďže potom by musela viesť Mandalorianov a to prináša aj nejaké problémy z minulosti. No a hej, toto si myslím, že nemalo vyslovene naznačiť, že bude používať silu, keďže ako sme sa aj teraz dozvedeli, nikdy to nebol plán, aby sa Sabine stala Jedajkou. Ale v tejto epizóde je však jeden veľmi zaujímavý hint, ktorý tu musím spomenúť, a to je Bendu. Táto bytosť, ktorá sama môže reprezentovať silu, takú rovnováhu v sile, tak videli sme, že počas jedného emotívneho momentu sám pozoroval Sabine. Mohol niečo vycítiť? Osobne to by som nechal na interpretácii, možno len Bendu fascinoval tento celý príbeh okolo Darksaberu a samozrejme vieme, že on vidí aj do budúcnosti a kto vie, čo vtedy si myslel, ale je to tiež veľmi zaujímavá scéna. Tak ako ja hovorím, za mňa najväčší problém je to, že Sabine podľa mňa mohla byť nejakým spôsobom Jedajka, že by sa učila od Ahsoky, ale mohlo to byť viac v tom štýle, že by sa naučila bojovať so svetelným mečom, keďže ona má už kopu výhod, podľa mňa aj netreba silu. Mohla možno trénovať nejakej jedajskej filozofie od Ahsoky, boju so svetelným mečom, ale toto, ako vravím, fakt je zbytočné. Máme niektoré postavy Star Wars, ktoré sú spojené so silou, ale nepoužívajú ju vo veľkej kapacite, alebo to nedokážu. A keby toto urobili za Sabine, bolo by to oveľa zaujímavejšie, aj keď vôbec ani sme nemuseli ísť na túto linku a mohli sme rozvíjať iné veci. Napríklad to, že Sabine je predsa len Mandalorianka. No a všetky tieto prepojené hrané seriály sú okolo Mandaloriana, tam to celé začalo. A Mandalorianovi sme do hĺbky preskúmali ich kultúru. A keď si niekto nový, ktorý nevidel Rebels, pozrie Ahsoku a uvidí tam takto random novú Mandalorianku, bude sa pýtať viaceré veci, ako to celé funguje, ako to, že ona je Mandalorianka a ku komu vlastne patrí v tomto časovom bode. A toto sme tu podľa mňa veľmi nepreskúmali, tú mandalorianskú kultúru cez Sabine, a bolo tam aj veľké odhalenie, že jej rodina zomrela na Mandalore, čo človek veľmi nečakal a veľmi sme sa do toho neponorili, čiže ja si myslím, že iné aspekty tejto postavy mohli naopak vyzdvihnúť. Mám tu jeden podobný prípad, ktorý ľudia zrovnávajú práve so Sabine, a to je Savage Opress, čo je nová postava z Clone Wars a brat Dartha Maula. Sestry noci na ňo použili mágiu, aby ho zároveň zväčšili, urobili silnejším, ale pravdepodobne aj nejako oveľa zvýšili alebo mu dali možnosť používať silu. A toto je taktiež veľmi šialené, keďže je to postava, ktorá nevyzerala, že mala na silu nejaké to nadanie, a oni mu tú silu posunuli až na extrémny level, kedy sme videli, že už na začiatkoch dokázal neuveriteľné veci, čo sa týka používania sily. Aj celkovo túto postavu až tak nemusím. Páči sa mi ten nápad, že Maul by mal brata, to je celkom zaujímavý koncept pre príbeh Clone Wars, ale to, ako v podstate tento brat prešiel do príbehu a ako mu dali silu, je za mňa veľká hlúposť a veľmi sa mi to nepáči, je to za mňa celkom overpowered postava, ktorá jednoducho si nezaslúži podľa mňa ten hype, ktorý je okolo tejto postavy, lebo aj keď môže mať nejaký cool design, tak to, ako sa dostal k sile a ako rýchlo sa stal tak mocným, mi príde veľmi zvláštne. Ja sa teda na druhú sériu Ahsoky teším, som tomu veľmi otvorený a fakt si to celé pozriem a budem to tu rozoberať. No ale čo sa týka tej Sabine, keď tam bude takto bežne používať silu ako iné jedajské postavy, za mňa to nikdy nebude v poriadku a nikdy si na to úplne nezvyknem, ale môžu prísť nejakým opäť zaujímavým vysvetlením alebo niečím, čo mi zmení názor, to uvidíme. Za mňa je však toto rozhodnutie úplne zbytočné, keďže Sabine je už tak veľmi zaujímavá postava a mohli ju rozvíjať v iných aspektoch. Napíšte mi vy, čo si myslíte o tejto veci, keďže dostali sme túto zaujímavú informáciu, že to v podstate ani nikdy nebol plán, a ako sa vám to pozdáva. Toto je bolo všetko, ak sa vám video páčilo, dajte like, ak nenapíšte, čo by som vám zlepšiť, môžete mi dať aj odber. Ďakujem členom za finančnú podporu, aj vy ma viete podporiť finančne cez YouTube členstvo pre nejaké tie výhody. No my sa uvidíme na budúce, majte sa a nech vás sila sprevádza.